chlapci, tak vás úplne brutálne vítam proste. Brutálne ďakujem! A fakt, že kde ste sa prišli, Jaro ví, že proste nejak sa zorganizovala táto chata, a to je to. Jaro! Mire mu, že sa z také úplne brutálne ďalky dotrepá. Ale harmoniku treba. To je jedno proste, ja by som vás tak zhruba zoznamil, hej? Ktorý si rád? Nie, ale tak aby ste vedeli, hej? Že aspoň konečne všetci poznajú, hej? Asi nie. Ak sa volá? Počkaj. Nedá. Dobre. Dobre. Mire! Mire, ticho. Času. Večíka. Láco. Jukas. Tomáš. Marek. Maťo. Marketa. Houba. Maťo. Monika. Čubis. Veve. Číka. To nevadí. Čuba. Točka. Majo. Poter. Cirko. Dano. Pady. Smire. Hypec. Jožo. Jaro Zubaš. Ešte ja? Paula. Mám ešte dokázal, že nie je veľký. Mišo, Ďakujem. Ja neviem, ja... Mišo, koľko vidíš prstu? Máš rada deti? Áno. Jeden. Hrnček? Jeden? A choď rada do školy. A nie, na všetky svetlý mier, no. My vidíme 5. Koľko vidíš prstu? Tak to nebude, čo? Ja neviem, ako sa rozlišujú tie prsty a mágy. Koľko vidíš prstu? Neviem. Nie, ešte není v okne, ešte si pamätáš všetkých mena. Ty krásko zraky. 4. Prstu neviem. Nie, 5, 3 palce a... Mohol spraviť srandu. On to nepochopil. Ja by som tam nalial vodu. Úplne brutál? Dobre. Dole vodu. Tak požali už neviem, kam som boral. Čo? Jožo, prosím, nalej chupa. Tvrde. Tiež vôbec neviem, kde je moje víno. Asi som ho už vypila. To fakt stalo sa mi nejako zázračne do neba. To moje? Toto je tvoje? Ty si ho tu dopoložil. Už nemôžem. Lebo ja som ho dopila, ja nemám toľko veľa. To je úplne off. Trošku. No, ty máš ešte Kde? na